Oberal chlap jablčka, stal na rebríku a tiež také dvovtipné susedky. Tak čo, sused, oberáte jablka? Hovorím, no nie, popadali, lepím ich nás. Čo robíte, sused? Solím chodník. Šmíka sa? Nie, nedochutený je, ty debil. Na juhu Slovenska príde pani do zelovocu a hovorí, hoď prosím vás, máte mi na mňa? Prosím. Nie, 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 on na nech. Prosím, čo by ste? On na nás, on na nás. U nášho spoločného kamaráta, u kuchára Majkyho, jeden prišiel jeden chlapík a hovorí, že ten steak mi urobte good job. A hovorí, myslíte well done? No, toto.